Ten nápad vznikol asi pred 6 rokmi, vtedy bol taký prvý ako keby 0. ročník pre takú uzavretú skupinu, malo to taký veľký ohlas, veľký záujem a na ďalší rok už sa to vlastne rozhodlo podporiť aj mesto Spišska. Ja si veľmi dobre pamätám, keď pred 4 rokmi prišla Zuzka Víťazková za mnou a prišla požiadať o nejakú podporu. Ja som jej už vtedy navrhoval, že by sme jej dokázali s týmto pomôcť, pretože ja osobne ako športovec vnímam, že podobné podujatia v rámci celého Slovenska sú veľmi populárne a obľúbené. No a ja som rád, že sa z toho stala tradícia. Tá trať pre dospelých má 6 km a je náročná aj najmä tomu, že prvý úsek, asi zhruba 1,6 km, idú do kopca. A potom v horných častiach tam už začínajú také trošku náročnejšie prekážky. Majú napríklad takú dráhu medzi stromami z pneumatík zavesených na lánach, ktoré musia prejsť dospeláci. Majú niesť ťažké brvno, vyšplhať sa po láni na strom, preskakovať, podliezať. Potom také zaujímavé prekažky, ktoré majú radi aj deti, aj dospelí, to je šmykľavka, preliezanie buntov. Pre dospelákov je, čo si pochvaľujú každý rok, a najmä keď je také pekné počasie, prejsť úsek potokom. To je aj také zaujímavé, aj osviežujúce. Deti napríklad majú aj stanovište, kde je taká vedomostná otázka, že niečo napríklad aj o tom vlastne musia vedieť. Táto súťaž je určená pre rodiny s deťmi, čiže veľmi ma teší, keď prídu napríklad už staršie deti a idú so svojimi rodičmi. To je také milé, že vlastne tu strávia taký pekný deň celá rodina. Najviac ma teší to, že je tu stále každým rokom viac a viac detí a tým pádom aj rodičov a že vedú svoje deti práve k takej tej pohybovej kultúre a zdatnosti, čo im do ďalších rokov veľmi pomôže. Takže ja osobne sa z toho veľmi teším.